na druhej strane som ja, ktorá si chce nejaké tie napríklad v tomto prípade akcie nakúpiť. Ja nemôžem ísť priamo na burzu a kúpiť si to tam napriamo. Ja potrebujem nejakého prostredníka, ktorý mi pomôže v tom, že si cez neho budem môcť na tej burze to nakúpiť. Úplne najjednoduchší spôsob, ako to viete spraviť, je cez brokera a rovnako takto môžu byť správcovské spoločnosti. No a tretím variantom, ktorý je tiež veľmi častý na slovenskom trhu, sú finanční sprostredkovatelia. Aby som si ja nemusela ísť teraz cez tohto môjho prostredníka nakúpiť len jednotlivé napríklad teda akcie alebo dlhopisy a tak ďalej, existujú veľké svetové investičné spoločnosti ako napríklad BlackRock, Vanguard, State Street a veľa ďalších, ktoré začali vytvárať tzv. Balíky z týchto v tomto prípade akcií, ale môžu byť rovnako tak aj na dlhopisy a iné aktíva.